Čaute, vítam vás u nového videa. Predtým než začneme, chcem, aby ste dali odber a like na toto video, ak sa vám bude páčiť. A dneska to bude ferata Sokolie skaly. Začíname u koliby u rytiera a ideme pomaly na feratu Sokolie skaly, ktoré je 800 metrov odtiaľto cca. A malo by to trvať 15 minútiek, tak sa veľmi teším na to. Ideme už pomaličky. Dali sme si už na seba rovno aj výstroj. Nech tam pred feratou nemusíme stepovať z výstrojov, takže smer via ferata Sokolie skaly. Teším sa veľmi. Budú to nenáročné feraty o hodnosti Ačko, Bčko a Cčko. Je ich tam dokopy 10 a teším sa. Počkáme, po nich ideme liesť. Nádhera, idem pomaličky hore. Začínam feratu Kršiak, obťažnosť Cčko, má 94 metrov a výška 55. Celkom dosť ľudí dneska, samozrejme aj tým, že je víkend a pekné počasie. Skala! Pozor! Ty kokšo. Tu už nádherne vidno ten zvolen. Čauko, vidíme sa dolu, už začínam schádzať. Dobre. Celkom fajná priepasť. Nádhera. No, pomaličky ideme z feraty naspäť. Bolo to nádherné. Oplatí sa sem ísť. Úplne vhodné pre začiatočníkov, jednoduché feraty, aj nádherné, odporúčam. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite na odber, like a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ.